Dobré ránko. Niekedy sa nás ľudia pýtajú: ahoj, ako sa máš? Častokrát som sa stretla v anglosaských krajinách. Hi, how are you? A kým sa obzriem, ten človek je už 10 metrov odo mňa. Tak to nie. Keď sa spýtame, ako sa máš, znamená to záujem o tú osobu. Počkajme, zaujímajme sa. Chceme vedieť jeden o druhom. A tak, keď sa dnes pýtam, ako sa máte, chcela by som o vás vedieť. A takýto záujem, hoci je krátky, zahreje ako tento ohník. Takže pekný deň, zaujímajme sa jedni o druhých. Je to jedna z najkrajších vecí, čo môžeme robiť.